Nakoniec zistíme, ako bol Charlie Cook zavraždený. A nie preto. Candice Owensová spustila epizódu 7582 s názvom Ako urobiť zo všetkého tému o sebe a ako sa pomstiť Erice Cookovej, na ktorú tak žiarli. A ako navždy zničiť pamiatku na Charlieho a zarobiť na tom peniaze? Ale skôr preto, že sa začali predbežné pojednávania Tylera Robinsona. Čo je to predbežné pojednávanie? No je to rozhodnutie, či je dostatok dôkazov na to, aby sa prípad skutočne dostal pred súd. Ak existuje dostatok dôkazov proti Tylerovi Robinsonovi, že je pravdepodobne tým, o koho tu ide. Tým, kto skutočne zavraždil Charlieho Cooka. A spôsobil tým Amerike toľko škody, že je to takmer nepochopiteľné. To je to, čo dnes budeme rozoberať. Ale samozrejme s týmto hľadaním spravodlivosti, s tým, že Cookovci, rodičia a Eric Carr práve teraz sedia v súdnej sieni a počúvajú tie najodpornejšie dôkazy o tom, ako bol ich milovaný človek zavraždený, Candice Owens to celé obracia na seba. A je to jav, ktorý treba vidieť, pretože ako hovorí tento muž, James Lindsay, sme teraz v tej časti príbehu, kde je Candice tak zahnaná do kúta, že je ochotná zničiť Charlieho pamiatku a reputáciu, len aby sa pokúsila zachrániť samu seba. A Jeremy Boring to potvrdzuje. Áno, je najnebezpečnejšia, ale na chvíľu na to zabudnime. Na samotnom súde počas tohto procesu sa práve teraz deje veľa zaujímavých vecí. A všetko si to prejdeme a samozrejme sa pozrieme na detaily toho, čo sa naozaj deje s Candace a ako si myslí, že jej to prejde. Úprimne je to naozaj fenomén, ktorý stojí za to vidieť. Takže začneme s najzaujímavejšími informáciami dňa priamo zo súdu. Aktualizácia. Súdny lekár potvrdil, že príčinou smrti Charlieho Cooka bolo strelné poranenie. Samozrejme, toto nie je pre nikoho s aspoň polovicou rozumu žiadnym prekvapením. Avšak stúpenci sekty Candice Owensovej sú ohromení informáciami, ktoré vychádzajú z predbežného pojednávania Tylera Robinsona. Žiadny vybuchujúci mikrofón, žiadne Looney Tunes a bla. Samozrejme, prečo z toho teda šalejú? Pretože Candice za posledných 6 mesiacov alebo rok dokázala celú túto vec otočiť na seba. Tým, že prichádzala s šialenými výmyslami, obvineniami, klamstvami, klamstvami. A teraz, keď skutočne budete mať vypočutie, kde budú predložené skutočné dôkazy, snaží sa urobiť všetko, čo je v jej silách, aby ľudia zabudli na predkladané dôkazy a len ju počúvali. Čo by vysvetľovalo, prečo sa v posledných dňoch navážala do Turning Point. USA Andrewa Cuveta a zverejňuje niektoré absolútne odporné veci, ku ktorým sa o chvíľu dostaneme, ale najprv si vypočujeme samotného súdneho lekára. Dôkaz číslo 11 je prijatý. Pán Sergio, je to celé. Požiadam vás, aby ste sa pozreli na prvú stranu dôkazu číslo 11. Áno, vidíte to? Áno, takže nech... Dovolte mi opýtať sa vás znova. Môžete sa na to pozrieť? Áno. Mohli by ste uviesť, aký spôsob smrti uvádza lekár v správe? Áno, pomýlil som sa, je tam uvedené vražda. A potom bezprostredná príčina smrti. Strelné poranenie krku. Nič viac, pán sudca. Myslím, že teraz by bolo dobré, keby sme si dali 15-minútovú prestávku. Dobre, takže to máte. Súdny lekár hovorí, priznáva, že išlo o strelné poranenie krku. A opäť samozrejme Candice uviedla všetky dôvody, prečo si myslí, že to tak nie je. A poslala svojich nasledovníkov na doslova bláznivé pátranie, aby sa snažili nájsť všetky možné dôkazy a dôkazy o tom, že možno bola zapletená Erika a možno bola zapletená aj Turning Point USA. Ale jej aid sa snaží všetkých sústrediť na niečo iné. Na to, že sa snaží dokázať, že Andrew Kolevet, ktorý, ako viete, je jedným z najlepších priateľov Charlieho Cook a veľmi vysoko postavený v Turning Point USA, je naozaj ochotný. Snaží sa všetkých sústrediť na drámu, pretože nechce, aby sa ľudia naozaj sústredili na dôkazy, ktoré budú predložené. Pretože najväčším nepriateľom Candice je dôkaz. Nenávidí ho, nikdy ho nepoužíva, nevníma ho, nerešpektuje ho. Ale opäť, vieme, že Candice Owens klame. Jednoducho klame a nemá s tým žiadny problém. A možno si pozriete kompiláciu toho, ako veľmi jednoducho klame, bez hanby a bez strachu. Ale aby ste pochopili Candice, musíte si na chvíľu vypočuť tento citát. Máte tu tento citát od Blakea Neffa. Ako nám raz povedal Charlie, Candice je veľmi ľahké pochopiť, keď si uvedomíte, že jej záleží len na peniazoch. A niečo, čo Candice práve teraz robí, je, že sa snaží všetkým dokázať, ako je najlepšou kamarátkou Charlieho Cook a že ona je tá, ktorá bojuje. Takže včera napísala tento príspevok s fotkou, ktorá je asi z roku 2018, čo je ako 1 000 000 rokov dozadu. Ešte jeden boj, Charlie. Nebojím sa týchto démonov. Vyhráme. Teraz to znie, ako by bola ona v popredí boja za spravodlivosť pre Charlieho, však... Ale na konci dňa všetko, za čo táto žena bojuje, je zničenie Eriky Cookovej. Doslova všetkými možnými spôsobmi.
Pripomínam, že len pred pár dňami urobila tento obrovský verejný rozhovor so Seanom Ryanom. A toto sú tie veci, ktoré hovorila. Myslíš si? Myslíš si, že vieš? Ale ja som s ňou sedela 4 hodiny. Zdráhala som sa zaoberať akýmikoľvek konšpiračnými teóriami o nej. Bola som s tým opatrná, pretože predovšetkým je matkou Charlieho detí. To je to najdôležitejšie. Po druhé, vyžadovalo to odo mňa prejsť druhou fázou smútku. Poďme si to pozrieť na dvojnásobnej rýchlosti, pretože nikto z nás nemá chuť počúvať, čo má Candice na srdci, pretože je krava a na to som nebola pripravená. Veľmi ťažko som znášala Charlieho smrť, stále to tak je. Ale byť tou osobou, s ktorou sa Charlie toľko rozprával o tom, ako veľmi túži po láske. A potom, keď som si musela vziať voľno a ísť do Wyomingu, aby som sa potom všetkom dala dokopy, prečítala som si všetky naše správy, vieš, a tak som to všetko znovu prežívala. A pretože, vieš, bola som vo fáze popierania. Bola som naozaj v tej fáze, keď som dúfala a prešla som si vyjednávaním, prešla som si hnevom, prešla som si veľmi intenzívnou fázou popierania. A myslím si, že môj manžel si vtedy uvedomoval, že potrebujem odísť, pretože som sa snažila hovoriť si, že možno je naozaj nažive. Vieš, možno ho dali do programu na ochranu svedkov. To je to vyjednávanie. A potom aj to popieranie, ktoré som mala priamo pred očami. A keď som tam prišla, čítala som tie správy a predtým, než prišla do jeho života, Charlie naozaj túžil po láske, vieš? To bolo celé. A bolo to takmer poetické, čo písal o tom, ako láska dokáže prinútiť mužov hýbať horami. A pre mňa bolo veľmi ťažké smútiť za ním a potom si uvedomiť, že to, po čom najviac túžil, vlastne nikdy nedostal. To ma úplne zlomilo. Úplne ma to zničilo. Ale už som to nemohla ďalej popierať. Nemohla som to popierať. Bolo to viac než len intuícia. Bolo to viac než len to, že bola čudná. Bolo to viac než len to, že bola v kancelárii. A potom som dostala. Hovorí cez Zoom. Predpokladala som, že smúti tak ako ja. A nevedela som, že bola v kancelárii hneď na ďalší týždeň. Ako sa vrátila, išla rovno do kancelárie. A bola v kancelárii aj ďalší týždeň. Áno. Správne, dobre. Takže tu máte, ako ona hovorí, že mi rozprával o tom, že vždy potreboval lásku. A bolo to pre mňa také srdcervúce, že nikdy nedostal lásku. Ničí Eriku hovorí, nie, nikdy s ňou nemal skutočnú lásku. A potom tvrdí, že ak by ho naozaj milovala, smútila by tak, ako som ho milovala ja. Pretože ja som bola tá, ktorá naozaj milovala Erika. Milovala som Charlieho. Ja som bola tá, ktorá naozaj milovala. Napriek tomu, že naozaj veľmi rýchlo bola Candice Owens v epizódach, kde rozoberala všetky detaily a venovala sa tomu a stala sa veľmi úspešnou investigatívnou novinárkou. Zjavne hlboko smútila. Ale o to tu nejde. Sme tu, aby sme hovorili o tomto predbežnom pojednávaní a o ďalších informáciách, ktoré práve teraz vychádzajú, najmä o Tylerovi Robinsonovi. Dobre, ešte jedna vec k tomu, pretože sa objavil príspevok, v ktorom sa to snažia dokázať. To, čo v tejto chvíli robí Candice, je pre Eriku natoľko nebezpečné, že ju to skutočne a naozaj dostáva do nebezpečnej situácie. Čo tým myslím? NCRI prišla so správou, ktorá ukazuje, že vždy, keď Candice alebo niekedy, keď Candice povie tieto veci, objavuje sa čoraz viac a viac hrozieb voči Erike. Samozrejme, Candice je ako, o čom to hovoríš? NCRI, máš čas na odpoveď. A môžeme sa o chvíľu pustiť do detailov tej správy od NCRI. Ale tento chlapík, Data Republican, dal dokopy vlákno, ktoré v podstate dokazuje, ako Candice útočí na Eriku už od úplného začiatku však. Takže pred vyšetrovaním Candice strávila 40 epizód obhajovaním Eriky. Nazývala ju naozaj veľmi milou osobou. Prisahala, že nikto okrem jej manžela a Eriky Cookovej nemá moc ju umlčať. Povedala svojmu publiku, že prestane, ak ju o to Erika požiada. Erika ju požiadala, aby prestala. Candice neprestala, nedokázala to. Vyšetrovanie sa stalo hlavným produktom na predplatné, takže Erika stratila autoritu jediným spôsobom, akým to Candice mohla urobiť, tým, že z nej urobila nedôveryhodnú osobu. Medzi chválou a obvineniami sa neobjavili žiadne nové dôkazy, len nová obchodná potreba. A táto obchodná potreba sa môže veľmi ľahko skončiť tragédiou. Toto je Candice a jej slová adresované publiku, vlastnými slovami. Svadba a potom prišli deti. Mimochodom, na tú svadbu Candice nebola pozvaná, len taká dôležitá poznámka. Charlie naozaj miloval Eriku, ako sme dnes počuli v texte. Proste ju miloval svoju rodinu, naozaj, áno. A keď som tam prišla, bola jednoducho úžasná. Bola naozaj veľmi milá osoba. A ja som hovorila, Charlie, choď do toho, proste choď do toho. Ale viem, že Charlie bol s Erikou veľmi šťastný. A viem, že Erika bola... Ona je naozaj výnimočná. Ten prejav, ktorý predniesla pred všetkými, bol podľa mňa najdôležitejší prejav v americkej histórii. Posolstvo, ktoré všetci potrebovali počuť, vrátane mňa. Posolstvo úplnej... Mimochodom, pripomínam, že ani Candice nebola na túto udalosť pozvaná. Smutok. Smútili sme spolu s ňou.
Mám pre teba naozaj skvelú bezplatnú príležitosť. Ak ťa umelá inteligencia desí rovnako ako mňa. Pretože ak ju stále používaš ako Google, mal by si o tomto vedieť. Claude nie je chatbot. Je to spôsob, akým ľudia budujú budúcnosť internetu. Automatizujú si celý týždeň a dokončujú projekty, na ktoré kedysi potrebovali celý tím len za pár hodín. Viem, že keď sa to naučím, zmení mi to život a môžem sa stať odborníčkou aj bez akýchkoľvek skúseností, ale je to desivé. A ten strach nám už viac neprospieva. Preto by ste mali vedieť o tomto workshope Claude AI Mastery. Kompletný podrobný prehľad Claude, jeho reálnych možností využitia a viac ako 10 ďalších AI nástrojov. A to všetko tento víkend od 10.00 do 19.00 EST. A boli natoľko štedrí, že to sprístupnili zadarmo pre moje publikum, čo milujeme. Takže sa zaregistrujte cez odkaz v bio. Viac ako 10 miliónov ľudí po celom svete sa už tejto udalosti zúčastnilo a ohodnotilo ju na pevných 4,9 späť na Trustpilot. Za len 2 dní budete robiť hĺbkový výskum z Claude, vytvoríte si vlastné artefakty a dashboardy, pripravíte celé prezentácie, nastavíte konektory na automatizáciu nudných vecí, ako je celý váš proces hľadania práce a prakticky si vyskúšate Claude Code. Vytvorte si vlastných agentov, generujte vizuály a videá pomocou umelej inteligencie a odíďte s tým, že budete schopná dať celý svoj týždeň na autopilota. Sú tu aj bezplatné bonusy, ako 50 tajných kódov pre Claude, vďaka ktorým sa z neho stane nástroj božskej úrovne, kompletná knižnica AI promptov a personalizovaný tvorca AI nástrojov. A budete mať mentorov z radou lídrov z Microsoftu, Google, Amazonu a Nvidie. To, čo sa naučíte za 2 dní, zmení vaše nasledujúce 2 roky aj celý život. Takže sa prihláste teraz, kým je nástrojová sada dostupná. Odkaz nájdete v popise. Naskenujte QR kód a pridajte sa do WhatsApp komunity, kým sa miesta nezaplnia. Dobre, tu je len dôkaz, ako Candice začína s tým, že nie, milujem Eriku, ako rýchlo je ochotná zmeniť názor. Candice vytvorila 4 navzájom sa vylučujúce teórie o tom, kto zabil Charlieho Cooka. Každá z nich odporuje tej predchádzajúcej a mala jediný menovaný zdroj. Najbližšie k skutočným dôkazom, čo Owens ponúkol, bolo tvrdenie, že Erika nemohla zabiť Cooka a nezanechať žiadnu výstupnú ranu, čo sa však dá ľahko vyvrátiť vyhľadaním protipríkladov. Správa opisuje Candicine práce ako vytváranie priestoru pre niečo ešte škarečie. Začína tým, že dehumanizuje Eriku. Smútiaca manželka sa mení na súťažiacu v kráse. Dievča zo súťaže krásy. Dobre, druhá fáza. Odhaľ striptérku, smútok, operácia, prechádzka vdovy, ako sa dnes majú naše emocionálne aktíva. Vysmej vdovské písmo. A potom to neslávne známe, toto nie je skutočná osoba. Dobre, takže to začína tým, že ona hovorí: milujem Eriku, rešpektujem ju, Charlie ju miloval, všetko je v poriadku, som na jej strane. A potom si uvedomí, že musí začať ísť po Erike. Takže začne tým, že ju dehumanizuje. Hovorí o tom, že toto nie je skutočná smútiaca manželka. Toto je len dievča zo súťaže krásy. Nie je to niekto, koho možno brať vážne. A potom začne hovoriť o tom, ako smúti a aké je to hrozné. Tretia fáza. Spôsob, ako si zaslúžiť pokoj. Porovnáva Eriku s Cory Richensovou, ženou z Utahu, ktorá bola odsúdená za otrávenie svojho manžela a pred kamerou jej diagnostikovala psychopatiu. Naznačuje, že by mala byť vo väzení, čo je presne to, čo robí. Pozrite, videla som dosť, dámy a páni. Videla som dosť. Eriku Kirkovú by mali priviesť na policajnú stanicu na výsluch. Dobre, toto je presne ten typ vecí, ktoré robí. A pripravená pomôcť. Tuším, že sa mi už neozvete. Súhlasím, hovorím. Erika, ak máte záujem. Dobre, a potom štvrtá fáza je, že násilie sa stáva predstaviteľným. Candice popiera, že by obvinila Eriku z vraždy, ale jej publikum určite pochopilo, že Erika zabila Charlieho. Nikdy som ju to nepočula povedať. Najznepokojujúcejšie zo všetkého je, že jej publikum začalo písať konce. Predpovedajú jej smrť vopred pripravené alibi. Ak sa niečo stane Erike Cookovej, bude to vnímané ako potvrdenie. Candice tvrdí, že táto správa je s prísahaním proti nej. Správa NCRI. Správa je z jej vlastných záberov, jej vlastného publika. Povolenie zabíjať. Ako Candice Owensová vybudovala kultúru digitálnej likvidácie zameranú na Eriku Cookovú. Toto je naozaj zaujímavá správa a možno sa k nej vrátime inokedy. Ale toto je dôležitý kontext, na ktorý treba pamätať, keď bude ďalej hovoriť o tom, že práve ona. Ona je tá osoba, ktorá má zistiť, čo sa stalo s Charliem. Nie preto, aby chránila Charlieho deti, nie preto, aby chránila Charlieho manželku, ale skôr preto, aby prinútila Eriku Cookovú, ktorá prežíva najhoršie obdobie svojho života, snaží sa zistiť, čo robiť teraz, keď jej manžel zomrel a ona má viesť obrovskú organizáciu, čo je pre ňu naozaj veľa. A teraz sa z nej stala najviac očierňovaná vdova na internete a je to naozaj odporné. Toto všetko má na svedomí Candice Owensová. A toto je rozhovor, ktorý sa práve teraz vedie. Namiesto toho, aby všetci naozaj chceli počuť, čo sa deje na súdoch, čo sa vlastne stalo s Tylerom Robinsonom, čo sa naozaj udialo. A mimochodom fakt, že Tyler Robinson sa zjavne na súde smeje a usmieva, je kvôli Candice Owensovej.
Podľa tohto muža, ktorý je v súdnej sieni Briana Endena, vidieť zvonku dovnútra súdnej siene Tylera Robinsona. Erika Cooková plače pred začiatkom pojednávania. Donald Trump mladší sedí v prvej rade so svojou manželkou. Tyler Robinson sa pred začiatkom pojednávania smeje so svojím právnikom. Erika odchádza počas opisu streľby. Toto by malo byť stredobodom udalosti. O tomto by mali všetci hovoriť. Ale momentálne je to len Stále dookola a dookola a dookola a dookola a dookola a dookola a dookola. o Candice a Andrejovi Colvettových a o tom, ako sa snaží všetkých rozptýliť a urobiť to celé o sebe. Urobiť to celé o sebe. Urobiť to celé o sebe. Teraz, pre tých z vás, ktorí nevideli zábery, ako bol Charlie Kirk zavraždený, si veľmi jasne pamätám, kde som bola, keď som to videla. Máte šťastie, že nie ste traumatizovaní. Ale sledujte sudkyňu, ako to sleduje, keď predkladajú zábery. Keďže je k dispozícii toľko grafických záberov a celé sa to vysiela naživo, rozhodli sa tieto zábery neukazovať v priamom prenose, ale iba pre publikum, ktoré je priamo na mieste. Ale sledujte jeho reakciu. Dobre. Uzatvára fázy 8. Dobre, takže to je ten dôkaz, ktorý som sledovala a práve na to mnohí z nás zabudli. Toto sa stalo záležitosťou Candice, Charlieho, Eriky T a Turning Point USA. Ale o čom toto naozaj je zistiť, čo sa urobí s mužom, ktorý naozaj odstránil. Charlie Cook, ktorý priniesol toľko skazy svojej rodine, svojej komunite, celej našej spoločnosti. Kto dovolil, aby na túto udalosť prišla Candice Owensová? A nie len zničiť to, čo poznáme, ale naozaj stiahnuť našu spoločnosť na úroveň, ktorá šokovala tak veľa z nás. Jedna z vecí, ktoré sú mi na tejto udalosti, aspoň podľa mňa najjasnejšie, je to, kto vystúpil proti Candice Owensovej. Však, ktorí opakovane hovorili, toto nie je o tebe, Candice, toto nikdy nebolo o tebe, toto je o Charlie, toto je o Erike. Ľudia, ktorí boli ochotní verejne brániť Eriku, oproti tým, ktorí sa podlizovali Candice Owensovej. A opäť, teraz sme v bode, keď sme videli toľko Candiciných očividných lží, videli sme toho už toľko, že je nám všetkým úplne jasné, že je Candice bláznivá. Ale keď sa to celé začalo, tak to tak nebolo. Nebolo nám to také jasné ako teraz, že je Candice úplná šialenka. Nebolo to každému zrejmé. A chcelo to veľa odvahy, aby ľudia prehovorili, povedali o tom niečo a konfrontovali ju, pretože sa báli. Mimochodom zdá sa, že Charlie to s Candice videl podobne. Nebal sa jej, ale chápal, že je úplná bláznivá. A neustále zvažoval, ako si s ňou udržať vzťah, pričom ju držal na dištanc, aby nezačala vojnu s Turning Point USA. Všetci, doslova všetci, ktorí kedy pracovali s Candice, hovoria o tom, aké strašné bolo s ňou spolupracovať. Toto je od Joshua Himesa. Charlie a Candice neboli priatelia. Posledný rok som strávila s poznávaním vedenia v Turning Point USA. Strávila som hodiny rozhovormi s najbližšími priateľmi Charlieho Kirka. A bez výnimky mi každý jeden z nich hovorí v podstate to isté. Candice a Charlie neboli naozaj priatelia. Každý má ten istý hororový príbeh o tom, aké ťažké bolo s Candice spolupracovať a že namiesto skutočného priateľstva Charlie ich vzťah skôr riadil, aby si s Candice neurobil nepriateľa. Rozprávali sa len zriedka a keď áno, išlo v podstate o staré záležitosti. Celá Candicina vlastnoručne vytvorená opera, kde je ona v centre diania, jediná skutočná priateľka Charlieho, jediná odvážna, ktorá hovorí pravdu a robí to všetko z lásky k svojmu najlepšiemu priateľovi, je lož. Výnosná lož, ktorá jej zarobila milióny dolárov. Ďalšia verzia všetkého, čo tu Andrej hovorí, pochádza od všetkých skutočných priateľov Charlieho. A hlboká tragická irónia celej tejto frašky spočíva v tom, že klamlivé ohováranie, ktoré sa doslova snaží zničiť životy Charlieho najbližších priateľov a milovaných osôb a zničiť organizáciu, ktorú budoval celý život, sa deje zároveň s tvrdením, že je jediná osoba, ktorá sa o Charlieho naozaj stará. Je to naozaj choré. Každý kresťan, ktorý ešte stále podporuje Candice, by sa mal modliť k Bohu, aby mala Candice pravdu. A ona ju určite nemá, pretože náš Boh nemá zľutovanie s tými, ktorí útočia na vdovy a ohovárajú nevinných. Nebudeš zle zaobchádzať so žiadnou vdovou ani sirotou. Ak im ublížiš a oni budú ku mne volať, určite vypočujem ich volanie a môj hnev vzplanie. Zabijem ťa mečom a tvoja žena sa stane vdovou a tvoje deti sirotami. Toto je reakcia na to, ako Andrej odpovedal na tento smiešný príspevok od Candice. Pamätajte, ona sa snaží povedať, že toto je náš posledný boj. Ideme to urobiť. Ideme to urobiť. A Andrej Colvet hovorí: Candice, ty a Karol ste neboli priatelia, len ťa zvládal. Udržiaval to v ľahkom a zdvorilom tóne, aby si sa neobrátila proti organizácii. Ukáž mi akýkoľvek dôkaz skutočného priateľstva z posledných 12 mesiacov jeho života, z posledných 18 mesiacov, z posledných 24 mesiacov, nie nejakú správu z roku 2018, ale niečo aktuálne.
Spôsobovala si mu úzkosť vždy, keď si mu volala alebo písala, keď si ho žiadala alebo požadovala vystúpenie na našich podujatiach. Prinútil mňa alebo Justína, aby sme sa s tebou a Georgeom zaoberali. Preto, keď si ma vo februári 2024 chcela najať na PR, súhlasila som s tým proti svojmu lepšiemu úsudku, pretože Karol ma požiadal, aby som ťa držala na blízku a chránila organizáciu pred tebou. PR manažérka, ktorú som sa snažila najať, aby to viedla, sa za to modlila a cítila, že jej pán povedal nie. Takže som to nakoniec odmietla. Toto je tvoja hlavná základná lož. Nie si jeho priateľka, nie si jeho obhajkyňa, si jeho trízniteľka. Teraz trápiš jeho manželku a organizáciu, ktorú vybudoval. Candice, si podvodníčka. A samozrejme kvôli tomuto teraz Candice útočí na Andreja tým najšialenejším spôsobom. Máme tu Megyn Kellyovú, ktorá sa snaží všetko prekrútiť a otočiť, pretože si uvedomila, že stavila na nesprávneho koňa. Pridať sa ku klubu Kandáci, pridať sa ku klubu Tuckera Carlsona jej škodí. Takže sa teraz snaží, aby to znelo, že sme tu len preto, aby sme zistili, čo sa vlastne stalo. Pre našich divákov pozrieme sa na každý jeden aspekt tohto prípadu. Nebudeme nič predpokladať. Pustíme sa do toho s obhajcami, ktorí budú argumentovať v prospech Tylera, alebo z pohľadu obhajoby, a s prokurátormi, ktorí budú argumentovať z pohľadu obžaloby. Aj s tými, ktorí si myslia, je možné, že tento muž s tým nemal absolútne nič spoločné. A budeme sa na tento prípad pozerať veľmi objektívne, ako budeme pokračovať ďalej. Toto je Megyn Kellyová, ktorá sa snaží cúvnuť zo všetkých chýb, ktoré urobila. Mňa to nezaujíma. Jednoducho ma nezaujíma žiadne tie keci okolo toho. Mne záleží na Charlie, záleží mi na jeho rodine a záleží mi na tom, aby sme boli veľmi vecní v našom spravodajstve o tom, čo sa tam deje. Ako tento týždeň, tak aj keď, a verím, že to bude postúpené na súd, sa dostaneme k procesu. Takže to je môj vlastný záväzok voči vám. Dobre. Záleží jej na Charlie, záleží jej na jeho rodine a záleží jej na faktoch. Ale na všetky tieto veci zabudla, keď prebiehala celá tá fiasko s Candice. Pretože si pamätajte, že práve ona bola tá, ktorá hovorila: Candice, ja idem. A nie je to také zlé. Nie je to také zlé. Ak si teraz pozriete Candice a Andrewa Colvetta, uvidíte, že tam je príspevok za príspevkom, kde sa tí dvaja hádajú s Candice a snažia sa dokázať, že Charlie Kirk ju naozaj obhajoval. Ask Candice Owens-Zovu. Je skvelá priateľka. Vieš, nesúhlasím so všetkým, čo Candice hovorí. Ale vieš, čo nerobím? Neprestanem byť s niekým priateľ, len preto, že ma niekto morálne vydiera. To nerobím. A ani ty by si to nemal robiť. Úprimne, cestoval som po krajine s Candice. Bol som na jej svadbe. Videl som, ako sa stretla so svojím manželom. Bol som s Candice v Izraeli, čo je zaujímavý príbeh. Niekedy ti ho porozprávam. Myslím si o Candice len to najlepšie. Je skvelá matka. Určite je. Toto je ten typ vecí, ktoré hovoríš o niekom, ale musíš si všimnúť, ako Charlie Kirk nespomína fakt, že ju nepozval na svoju svadbu, že už vlastne nie sú priatelia. Ona sa len snaží byť k nemu milá. A Andrew na to reaguje. Ako som už povedala, ak sa pozrieš na Andrewa Colvetta a Candice, je tam naozaj šialená výmena názorov. Tu je rýchle zhrnutie najdôležitejších momentov prebiehajúceho súdneho procesu, ktoré je zaujímavé si vypočuť. Tu je rekapitulácia prvého dňa predbežného súdneho procesu. Sme tu Blake Knapp a ja, Joe Bob. Vyzerá to, že sme vlastne stratili Joea Boba. Máme tu Andreu Burkhartovú, právnu komentátorku. Je právnička pre súdne aj odvolacie konania. Každá jurisdikcia má svoje vlastné pravidlá a svoje vlastné spôsoby, takže si môžete pozrieť, čo sa tu deje. Ale tu sa len stále doťahujú. Tu je konšpiračný priestor, ktorý propaguje Candice. V skutočnosti, podľa môjho zdroja, Tyler nikdy ani nevkročil na kampus UVU. Myslím, kto je Tyler Robinson? Čo tam to čerta robil? Ja neviem, či tam Tyler Robinson bol. Nemyslíš si, že tam bol? Myslím si, že je to úplne obetný baránok. Objetný baránok. Podarilo sa zistiť, kedy alebo v akých časoch pán Robinson navštívil kampus UVU 10. septembra. Áno, podarilo sa nám zistiť, že pán Robinson bol na kampuse približne 4-krát počas dňa. Každopádne, nie že by ste potrebovali ďalší dôkaz o tom, aká smiešná je Candice a aké veci si vymýšľa, o hádkach, ktoré prebiehajú a o tom, ako sa snaží doslova urobiť všetko preto, aby vytvorila chaos, ktorý si nikto nevšimne. Ale klamala, všetci sme si to všimli a to je tá nepríjemná pravda. A teraz sa snažíme zistiť, čo sa vlastne stalo. Takže budeme veľmi pozorne sledovať Andreja Colvetta, Team Turning Point USA a predbežné podrobnosti. Možno si dokonca vypočujeme aj niečo od Megyn Kellyovej, ale budeme zisťovať, čo sa naozaj stalo, pretože na tom nám záleží. A záleží nám na tom, aby Erika Cook dosiahla spravodlivosť. A budeme naďalej upozorňovať. Všetkých tých hrozných, zlých ľudí, ktorí sa rozhodli využiť tragédiu Charlieho smrti a urobiť z toho niečo o sebe a o svojej schopnosti dokázať svetu, že práve oni sú tu na to, aby bránili Boha. A pritom vždy konajú spôsobom, ktorý je doslova proti všetkému, čo od nás Boh naozaj chce. To nie je niečo, na čo by sme ľahko zabudli.
Budeme upozorňovať na rúhanie. Budeme upozorňovať na klamárov a budeme sa snažiť preskúmať a zistiť, čo sa vlastne stalo. Takže ďakujem, že ste tu. Vítajte v pushbacku. Som Meira Kö, vaša moderátorka a vážim si pozornosť venovanú tejto záležitosti.